Akurát pozerám, čo všetko má na starosti svedok nevesty. Ako si vlastne predstavuješ rozlúčku so Slobodou? No tak do pomoci chlastačka a potom striptiz. Minimálne s dvomi stripterkami. Sľúbil si, že nám dáš pokoj. Dúfam, že nie neskoro. Dáš to prosím ťa Mikitovi? Ďakujeme. Lidka bude veľmi šťastná. No, vidíš, a ako prebiehajú prípravy? Už teraz to o všetkým šibe. Som zvedavá, čo bude pár dní pred svadbou. No a s kým vlastne pôjdeš na svadbu? Asi s Krišom, čo? Prečo sa pýtaš? Že keby nemohol, tak ja by som tvoje pozvanie prijal. Ďakujem za ponuku, ale Krišo už so mnou počíta. Vieš, teraz keď si to vykecal, vie to celá dedina. Musím s ním ísť, či chcem, alebo nechcem. Takže dedina rozhoduje o tom, či pôjdeš na svadbu s ním, alebo nie? To je zaujímavý zvyk. Nikto o mne nerozhoduje. Možno keby som si vtedy pusol do jazyka, tak by som mal teraz šancu. Nemal. Určite? Na 100%. Ja sa nevzdám.